Fanúšik fantázií, toto je povinná jazda, toto si musíš prečítať. Chcem si urobiť takú rýchlu recenziu na Trón zo skla. Takže poďme sa pobaviť o celej sérii. Toto je knižný debut Sarah J. Maas. Celkovo je v tejto sérii 7 kníh, ktoré sú riadne hrubé. Takže si rozmyslí, či chceš ísť na niekoľkomesačnú púť, kým to začneš čítať. Je to pre fantasy fanúšikov. Sú tam féry, čo sú niečo ako elfovia, je tam mágia, sú tam zlé bytosti, je tam láska a proste všetko je tam. Akcia, napätie, proste všetko. Prvé 3 knihy som sa musela fakt akože prehrísť tým, pretože to bola nuda. A proste vedela som, čítala som si recenzie, že od 4. dielu to bude dobré. Neviem, či ma to ovplyvnilo alebo nie, ale naozaj to tak bolo. Potom od 4. dielu to začalo konečne mať grády, bolo tam viac tej akože fyzickej lásky konečne, aj keď iba trošku. Všetky tie postavy sa tak akože tam viac začali prelínať, všetko sa to začalo dávať zmysel. No a myslím, že tak najviac som si užila 5. a 6. diel. 6. diel preto, lebo to bolo len o tom Caleovi. No a 7. diel teda čítala som ho veľmi dlho, bol myslím, že najhrubší. A chcela som to už proste dočítať a mať to za sebou, ale chcela som vedieť samozrejme, ako to dopadne, ale neužila som si to až tak, ako som si užila napríklad ten Akotar. Celá tá séria nie je až taká dobrá podľa mňa, podľa môjho názoru, ako Akotar. Akotar je 2, teda druhá séria autorky a bolo to naozaj lepšie. Skoro pri konci na strane 583 sa nám tieto 2 série trošku spojili. Mala som zimovriavky, keď som čítala, že sa proste niečo tu udialo, čo sa udeje aj v Akotare. Takže to je masaker, toto sa mi strašne páčilo. Ak si ale fanúšik fantázií, toto je povinná jazda, toto si musíš prečítať.